Volám sa Michal a 2 roky som pracoval v starom penzióne, ktorý stal na hranici lesa. Majiteľka, stará žena s hlbokými vráskami a zlovesným pohľadom, nám vždy prizvukovala jedno pravidlo. Posledný hosť musí odísť pred polnocou. Nikdy som sa neopýtal prečo. Bolo to len pravidlo, niečo, čo sa striktne dodržiavalo po celé 10 ročia. Jedného dňa som to však pocitil na vlastnej koži. Jeden daždivý večer prišla skupinka 4 turistov. Boli rozjarení a veselí. Do búrka, ktorá sa spustila asi hodinu po ich príchode, ich náladu rýchlo zmenila. Každý sa utiahol do svojej izby a v chodbe zavládlo mrazivé ticho, narušené len vzdialeným hromom a šumom dažďa. O 10. večer som začal robiť svoje nočné kontroly. 2 izby boli prázdne, i hostia odišli. Zostal mi však ešte jeden hosť, mladý muž v 3. izbe. Zaklopal som na dvere, no žiadna odpoveď. Potichu som otvoril dvere. Svetlo bolo tmené a muž sedel na posteli otočený chrbtom. V izbe bolo chladno, neprirodzene chladno. Cítil som, ako sa mi zimomriavky prehnali po celom tele. Pane, je čas odísť, prehovoril som, snažiac sa ovládnuť strach, ktorý vo mne rástol, ale muž sa ani nepohol. Pomaly som pristúpil bližšie a zopakoval svoju výzvu. Pane, je čas odísť. Tentoraz sa pomaly otočil. Jeho tvár bola neľudská, oči mal prázdne, bez lesku. Jeho ústa boli otvorené v krutej grimase, ako keby sa snažil kričať, no žiadny zvuk nevychádzal. Na jeho rukách boli hlboké, krvavé rezy, ako keby sa do nich niekto zakúsil. Na podlahe bola krv, ktorá pomaly stekala smerom k mojim topánkam. Ona ma chce. Zašepkal muž hlasom, ktorý bol len ozvenou niečoho, čo kedysi bolo živé. Prichádza. V tej chvíli sa svetlo v izbe zhaslo a ja som pocítil prítomnosť niečoho strašného. Zrazu sa v rohu izby začala objavovať postava ženy, lenže nebola úplne ľudská. Jej telo bolo skreslené, neúplné, ako by sa rozpadalo a znova spájalo pred mojimi očami. Nerozumel som tomu. Jej oči tmavé a prázdne sa opierali na muža. V rukách držala krvavý nôž a jej šaty boli nasiaknuté krvou. Muž začal krútiť hlavou, jeho telo sa zvíjalo v bolestných krečoch, ako by ho niečo neviditeľné drtilo zvnútra. Jeho ústa sa otvárali do neprirodzene širokého ušklabu, kým z jeho hrdla nevydal hrdelný výkrik. Ten výkrik, to nebol ľudský zvuk. Znelo to, ako keby niekto trhal telo na kusy. S hrôzou som ustúpil k dverám, ale tie sa zatvorili s treskotom, ako by niečo s nimi trhlo. Žena, teraz už len tieň s krvavým nožom, sa pomaly presúvala k mužovi. Na stenách sa začali objavovať krvavé stopy. Muž z ničoho nič spadol na zem. Jeho telo bolo zdeformované, pokrútené do neprirodzených úhlov, ako keby mu každý kĺb v tele bol vytrhnutý. Jeho oči sa na mňa posledný krát úplne pozreli. Niečo mi chcel povedať, ale nedostal šancu. Žena sa nad ním sklonila. Jej krvavý nôž sa zablísol v tmavnom svetle a potom sa zarezal do jeho krku. Zvuk škrípania kovu, okos a špliechania krvi bol neznesiteľný. Ona sa potom obrátila ku mne. Krv z jej ruky kvapkala na podlahu. Nemal som čas rozmýšľať, vyrazil som k dverám, ktoré sa mi podarilo z námahy otvoriť. Utekal som chodbou, ale za mnou sa ozývali jej kroky. Každý krok bol pomalý, zámerný, ako keby si užívala, že ma má vo svojej moci. Keď som konečne vybehol z penziónu, celý zaliatý dažďom a krvou, zrútil som sa na zem. Penzión za mnou stál nehybne, jeho okná teraz tmavé, ako prázdne oči niečoho mŕtvého. Nasledujúce ráno som sa stretol s majiteľkou, len kývala hlavou, ako keby vedela, čo sa stalo. Povedala mi,
o tragédii, ktorá sa odohrala pred 40 rokmi. Žena, ktorá bola zavraždená v tej izbe, si odvtedy hľadá spoločnosť. Ak posledný hosť neodíde včas, ona si ho vezme. Už nikdy som sa tam nevrátil, ale obraz krvavého noža a telo zničeného nekonečnou agóniou ma prenasleduje. Niekedy v noci cítim, ako sa mi niečo približuje k posteli a viem, že jedného dňa si príde aj po mňa.